Ahojte, moje meno je Martin Pujňák a som záhradný architekt. Vítajte na mojom kanáli Spoznaj stromy v Košiciach, ktorý sa venuje stromom a všeobecne drevinám rastúcim priamo u nás v meste Košice. Chcem vám postupne predstaviť, a vlastne už sa to aj deje, predstavujem vám teda dreviny a stromy, ktoré rastú priamo tu v Košiciach, aby ste možno ich lepšie spoznali a mali o nich nejaké ďalšie nové vedomosti a informácie a aby ste sa vedeli lepšie zorientovať v tom, čo tu všetko vlastne máme. Takže do budúcnosti by som ďalej samozrejme možno rozšíril tieto témy aj na témy súvisiace so záhradnou a krajinnou architektúrou, všeobecnosti nejaké nové témy a informácie o starostlivosti o verejnú zeleň a stromy a dreviny rastúce priamo tu v Košiciach a tiež možno do budúcnosti aj iné ďalšie témy, ktoré budú spojené už aj s inými mestami v rámci, povedzme, Slovenska. Dnes sme tu preto, aby sme si niečo povedali o strome, ktorý je invazívny a volá sa Ailanthus altissima, po taliansky, po latinsky. Po slovensky je to pajaseň žliazkatý a v češtine to by mal byť pajasan žlaznatý. Takže ide o strom, ktorý je zapísaný na zozname inváznych drevín, respektíve inváznych rastlín Európskej únie. A je treba zdôrazniť, že tá inváznosť nie je problém len slovenský, teda dokonca ani nie len európsky, ale naozaj ide o problém svetový, pretože táto drevina sa veľmi extrémne rozšírila v rámci celého sveta na mnohých kontinentoch a ide naozaj o relatívne veľký problém. Je zaradená medzi jednu z najrozšírenejších a najviac inváznych drevín v rámci celého sveta. Pôvod tohoto stromu je v Číne, Indonézii, Tajván, Kórea a podobne. Je to práve z východnej Ázie a z týchto lokalít. A Ailanthus altissima, to znamená ten aj latinský názov Ailanthus, čo som sa dočítal, by mal byť vlastne vyvodený z nejakého indonéskeho slova Ailanto, ktorý znamená v preklade ako nebeský strom. To znamená, že tento názov potom preberali intenzívne aj napríklad v USA a Amerike, kde naozaj ho označujú ako Tree of Heaven, ale vzhľadom na to, že už pochopili, že tento strom nie je teda úplne strom, že Tree of Heaven, ale skôr the Tree of the Hell. Takže ho trošku si ten názov prispôsobili a už je to pre nich skôr taký ten pekelný strom, ktorý tou inváznosťou spôsobuje naozaj rozsiahle problémy, hlavne čo sa týka nepriaznivý vplyv na biodiverzitu jednotlivých krajín a taktiež spôsobuje vlastne ekonomické škody, pretože boj s touto drevinou je veľmi finančne potom nákladný a nie je to nič moc a máme to naozaj všade. Je to, tak ako som spomínal, problém to je v Severnej Amerike, v Južnej Amerike. Dokonca mám podozrenie, že aj z časti v Severnej Afrike problémy robí v Austrálii a aj v Európe. Takže naozaj tá inváznosť je všade prítomná tohto stromu. Z toho všetkého vyplýva, že teda aj v našich podmienkach tento strom považujeme za škodlivý a práve preto je aj zákonom jasne dané, že túto drevinu je nutné zo zákona odstraňovať a máme takú povinnosť, to znamená každý správca alebo majiteľ pozemku, pokiaľ na svojom teda pozemku má takúto drevinu,
tak ju má zlikvidovať a odstraňovať. Samozrejme, naozaj boj s týmito drevinami je veľmi náročný kvôli tomu, že sú veľmi ľahko sa rozmnožujúce. Môžeme povedať, že sa rozmnožujú generatívne a vegetatívne a v obidvoch prípadoch veľmi úspešne. Majú veľmi radi miesta, ktoré sú povedzme nejakým spôsobom narušené. Je tam práve narušená nejaká biodiverzita. Ide o rôzne, napríklad v rámci intravilánu, o pozemky, kde nič, o ktoré nie je postarané. Sú to nejaké brownfieldové priestory, ale pokojne si nájde miesto aj ve škáre, niekde na chodníku, pri múre, pri budovách a podobne. Taktiež spôsobuje veľké problémy v tom, že sa uchytáva napríklad v už existujúcich výsadbách, kde máte nejakú výsadbu plošnú, povedzme nejakých krov a z toho vidíte, ako výrazne silno vyrážajú nové mladé rastliny práve pajasenia žliaskatého. Takže je to naozaj aj u nás v Košiciach výrazný problém. A ako som povedal, rozmnožuje sa generatívne, teda hlavne má plody hnašky, ktoré sú veľmi rýchlo klíčivé, síce neklíčia a nemajú schopnosť klíčiť nejaký dlhý čas, ale za krátky čas sa dokážu naozaj kade-tade uchytiť. Rozširujú sa vetrom a vodou veľmi úspešné. A druhá taká vlastnosť je schopnosť sa rozmnožovať vegetatívne pomocou výbežkov z koreňového systému, takže aj v prípade, keď strom vyrúbete, tak veľmi efektívne dokáže s koreňou vytláčať nové výmladky, z čoho vznikajú vlastne nové dreviny, nové stromy a podobne. Tiež ešte čo treba zdôrazniť, tak strom má tzv. Alopatické schopnosti. Má schopnosť pomocou chemických látok zabraňovať ostatným drevinám v okolí tejto dreviny, ktoré by chceli začať nejak rásť v tomto priestore, tak spomaľuje ich rast, spôsobí vlastne strom ako inhibítor, to znamená všetko, čo je okolo, prestáva, spomaľuje rast a tak dokáže práve ten pajaseň dominovať v tomto priestore. Ide o látku ailanthon, sa mi zdá, mala by to byť konkrétne látka ailanthon, ktorá to spôsobuje a preto je tak úspešná. Práve preto je táto drevina tak úspešná, preto sa jej tak darí v našich podmienkach, a nielen v našich, ale v rámci celého sveta. No a ďalej si teda poďme povedať niečo o tom strome, o jeho vlastnostiach. Takže ide v podstate o strom, ktorý dorastá do výšky povedzme 25 metrov. Šírka koruny taktiež môže dosiahnuť až 20 metrov. Ide o krátkovekú drevinu, ktorá sa priemere dožíva okolo 50 rokov, ale boli zaznamenané aj jedince, ktoré sa dožili 100 rokov a už vo veku 35 rokov začína byť trošku náchylná na odhnívanie koreňov, čiže vo vyššom veku je tam aj zvýšená rizikovosť v nejakej funkčnej prevádzkovej bezpečnosti takejto dreviny. To znamená, že to je ďalší dôvod, prečo sa nebáť a nejak sa nebrániť práve likvidácii aj dospelých jedincov a úplne nám ich nemusí byť až tak tým pádom ľúto. Tiež je treba povedať, že tento strom je naozaj estetický, exoticky pôsobí v našich podmienkach a má takú širšiu vajicovitú korunu, rozložitú, riedko rozvetvenú, častokrát s suchými konármi v rámci koruny. Niektoré časti koruny sú také previsajúce mierne. Čo sa týka olistenia, tak strom má či už párno alebo nepárno zložené listy,
ktoré v tých extrémnejších prípadoch dokáže dosiahnuť až 1 meter. Bežná dĺžka listov je okolo 60 cm. Ich listy sú tvorené vlastne z povedzme od 11 až ku nejakým 30 listom. Taká špecifická vlastnosť tohoto stromu, z čoho je odvodený aj vlastne druhový názov tohto druhu, teda druh, to znamená žliaskatý, a to je to, že na báze listov sú žliasky, ktoré keď narušíte, to znamená keď list rozdrvíte, tak intenzívne listy zapáchajú nepríjemnou vôňou a práve ale od toho je teda odvodený ten druhový názov žliaskatý, pretože má tieto žliasky. Kvety má dvojdomé, samčie a samičie kvety, ktoré sú zeleno-žltej farby. Samčie kvety sú výraznejšie ako tie samičie, sú usporiadané v dlhých koncových latách a ich peľ je silným alergénom. Plody sú nažky, ktoré sú, musím povedať, celkom v čase zrelosti veľmi atraktívne, majú takú červenastú až hnedastú farbu. Dospelý strom dokáže počas 1 roka vyprodukovať aj 300 000 dobre kličiacich semien. Tieto plody zvyknú zotrvať na strome až do jary. Borka pôsobí za mňa veľmi taktiež atraktívne, príjemne také exoticky, je sivej farby a je v takom zaujímavom kontraste s bielými pruhmi, ktoré sa nachádzajú na kôre. Čo je dôležité povedať o tomto strome z hľadiska ako sa k tomu celému tejto problematike staviať. Naozaj veľakrát medzi občanmi v Košiciach sú také rozporúplné reakcie. Niektorí nerozumejú úplne tejto problematike a majú tendenciu chrániť tieto stromy a ja práve verím tomu, že toto video vám prinieslo informácie, ktoré sa nám pomôžu v tom celom zorientovať. A je dôležité povedať, že tieto stromy absolútne nepodliehajú žiadostiam o výrub. Nie je nutné žiadať o výrub pri týchto stromoch, pretože naopak je veľmi žiaduce a vyhľadávané a doceňované, pokiaľ sa tieto stromy a dreviny teda v rámci intravilánu mesta likvidujú, a nielen v rámci intravilánu, ale v rámci aj krajiny. Takže zatiaľ za mňa toľko a vidíme sa potom pri ďalšom videu, pri inom strome, pri inej drevine, ktoré vám odprezentujem a priblížim. Takže zatiaľ sa majte pekne a v prípade, pokiaľ sa tejto téme chcete taktiež spolu so mnou venovať, tak vás poprosím, zdieľajte moje videá a taktiež dajte odber. Takže zatiaľ prajem pekný zvyšok vášho času.